Víťazovi Stanley Cupu Martinovi Saint-Louisovi stačilo s Tampou odohrať Bratislave jeden zápas, aby pochopil, ako dobre sa tu hokejisti cítia. S podobnou otázkou ideme dnes v tomto vlogu Nice Time aj do šatne HC Slovan, aby sme sa súčasných hráčov opýtali, kde z doterajších pôsobisk sa im páčilo nielen po hokejovej, ale aj po ľudskej stránke, kde si vedia predstaviť život. Tak pravdepodobne Bratislava, najlepšie miesto na život, najväčšie hlavné mesto, je tu veľa možností. Priateľka to má super prácu, super job, je tu čo robiť. Jediná škoda, že je tu práve COVID, že tie možnosti sú obmedzené, ale myslím si, že na Slovensku asi Bratislava. Veľa ich nebolo, pretože som pomerne dlhú dobu v Bratislave, takže by som povedal jednoznačne Bratislavu. Mám tu výborné zázemie, rodinu, priateľov od malička. Takže pre mňa je Bratislava číslo jedna. Tak vyrastal som v Banskej Bystrici, moje rodisko, a určite v Bratislave som bol minulý rok aj nejaký rok predtým, tak je tu veľa možností na život a nejaké odreagovania, takže určite aj tá Bratislava, ale myslím si, že určite by som chcel ostať v Banskej Bystrici bývať, aj keď nikdy neviem, kde ma nohy zavedú a život takisto. Tak pôsobil som aj v Bratislave, tu sa mi celkom páči, musím povedať, že tu je, to je dobré mesto na život. Ale aj tá Bystrica napríklad, tam sa chlapcom sa veľmi páči, tam kde som doma vlastne, a to je také obľúbené mesto. Probably Florida, somewhere in Florida, because you know, you play hockey and then you leave the rink, you go to the beach or go play golf. I really enjoyed Austin. Like, I was fortunate enough, I played there for 3.5 seasons, and I mean, the weather was great. I remember I was actually on Christmas Day, my wife was working and in the morning, and I ended up going golfing, and it was plus 25 outside. So I would take that over the snow. But I mean, obviously you miss the snow, it feels like hockey season. But yeah, for sure Austin was a great city. Mináka Pilsa to be Fort Myers, this is Florida. Tad bija pirmais gads, kad es sāku spēlēt profesionālu hokeju, East Coast Hockey līgā, un jā, vienkārši bija Florida un lieli laika apstākļi. Palmas koki un fantastisks atmiņas. I really enjoyed Salzburg, it's a beautiful city, so I probably have to pick Salzburg again. Povedal by som, že Vancouver. Určite vlastne zažil som tam jednu juniorskú sezónu a to mesto aj to prostredie je naozaj nádherné. Tak mne sa ľúbila Philadelphia, tam to bolo super, ale zase bol som aj v Tampe a tam na ten život je to úplne super. Každý deň v šortkách a chlapkách na tréningy, to je bomba. Áno, tak väčšinu kariéry som strávil tu v Bratislave, ale bol som aj v Prahe a tam bolo naozaj tiež výborné podmienky na život, prostredie, na hokej a tak ďalej. Bol som všelikde, ale tak ja som z Bratislavy, čiže ja toto milujem, čiže pre mňa to je domovské mesto, čiže ja som tu doma, takže pre mňa Bratislava určite.